Príď mi, Bože, na pomoc. Pane, ponáhlej sa, pomôž mi. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Premilý môj Pane, ukrižovaný Ježišu, hlboko sa skláňam a s presvetou Máriou a so všetkými anielmi a nebeskými svetými kláňam sa presvetej rane na Tvojej pravej ruke. Ďakujem ti za nekonečnú lásku, z akou si znášal toľké bolesti za moje hriechy, ktorými teraz opovrhujem celým srdcom. Prosím ťa, daj cirkvi zvíťaziť nad jej nepriateľmi a všetkým jej synom daj sveto kráčať po cestách tvojich prikázaní. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom A neuved nás do pokúšania, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Premilý môj Pane, ukrižovaný Ježišu, hlboko sa skláňam a s presvetou Máriou a so všetkými anielmi a nebeskými svetými kláňam sa pre svetej rane na Tvojej ľavej ruke. Prosím ťa, udeľ milosť hriešnikom a umierajúcim, najmä tým, ktorí sa s tebou nechcú zmieriť. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Premilý môj Pane, ukrižovaný Ježišu, hlboko sa skláňam a s presvetou Máriou a so všetkými anielmi a nebeskými svetými Kláňam sa pre svetej rane na tvojej pravej nohe. Prosím ťa, udeľ milosť duchovenstvu a všetkým osobám tebe zasveteným, aby medzi nimi kvitli početné kvety svetosti. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Premilí môj Pane, ukrižovaný Ježišu, hlboko sa skláňam a s presvetou Máriou a so všetkými anielmi a nebeskými svetými kláňam sa presvetej rane na Tvojej ľavej nohe. Prosím ťa, vysloboď duše z očistca, najmä tie, ktoré si na tomto svete úprimne uctievali Tvoje sveté rany. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokúšenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Premilý môj Pane, ukrižovaný Ježišu, hlboko sa skláňam a s presvetou Máriou a so všetkými anielmi a nebeskými svetými kláňam sa presvetej rane na Tvojom prepichnutom boku. Prosím ťa, požehnaj a vypočuj všetkých, ktorí sa odporúčajú do Tvojich modlitieb. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokúšania ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Panna bolestivá, oroduj za nás. Panna bolestivá, oroduj za nás. Panna bolestivá, oroduj za nás. Ježišu ukrižovaný, posilni moje prosby zásluhami svojho utrpenia. Udeľ mi svetosť v živote, milosť prijať sviatosti v hodine smrti a večný život. Amen.